Takže čau čau, ja som Martin a vítam ťa pri ďalšom agrovlogu. V dnešnom agrovlogu kosíme repku olejku. Kosíme ju na Morave, nachádzame sa nedaleko mesta Kojetín. Už tu v Česku máme nejakých, na Morave. Už tu na Morave sme nejaký týždeň, aj viac jak týždeň, to už bude možno aj 2 týždne za chvíľu. Teraz nám posledných 5 dní nepraje počasie, stále nám prší. Dneska konečne je také, sú oblaky všelijaké, ale nehlásia dneska. Ale na zajtra je tam zase hlásených nejakých 15 mm a ukazuje tam celý týždeň nejaké zrážky ešte. Tak sme dneska šli, aspoň tieto repky čo idú. Kombajn mi ukazuje 11, ale že vraj to má, myslím, že 8 niečo. A mlátime s vytrásadlovým kombajnom Claas Lexion 670 TerraTrack, ktorý máme korigovaný s lištou Claas Vario 900. Je to ešte ten starší model, ktorý treba plechovať. Ešte má aj tieto bočné kosy také ťažšie oproti týmto jednoduchším, novším. A nachádzame sa na poli s Lexionom 660 ešte, tiež vytrasadlový. A ešte tuto za mnou je vidieť vytrasadlový Lexion, myslím 6800 sa mi vidí, nie som teraz istý, ktorý má tiež 9 metrovú lištu Vario 930. A jazdí tam kamarát Noro, ktorého možno poznáte z vlogov od Števa Mašaniho. Norko, týmto ťa zdravím. A repky sú tu všelijaké. Lebo na kraji už sú niektoré kompletne vymlatené, čo sme teraz robili v úrate. To je vlastne prvý zákos, čo robím. Uvidíme, koľko to bude sypať. Ale chcem pochváliť ešte pána agronóma, ktorý nám urobil takto rozpis, kde sa nachádzame, kde sú nejaké prekvapenia, nejaké skruženia, nejaké väčšie kamene na kraji pôl, kam vyvážačka nemá ísť. Takže vidno, že dal si s týmto prácu, že to nie je len tak, že choďte. A repky na to, že neboli desikované, tak pekne je vidieť, že dosť ich je už takých suchších aj na dole na koreni. Ale nehovorím, nájdu sa miesta, kde sú, jak hen tam hore, jak sú tie stromy v tom rohu, tam sa nájdu ešte aj dosť zelených. Ale kosí sa to pekne, na to, že to nie je desikované, pekne sa to kosí. My sme mali mať dneska nejakých 60-70 hektárov. Takže zbúchame toto a uvidíme, či nás ešte dneska niekam pošlu. Bo v tomto stredisku majú 180 hektárov repiek. Neviem, koľko kombajnov ešte dneska prišlo a ide na ostatné miesta valiť. No 70% budem musieť sypať za chvíľu. Bočnú kosu si môžeme už aj vypnúť. A už si dneska odrobila svoje. Tak, vypneme ju. By mohla sklopiť aj tú rulu.
Ja ťa počujem. Tak náhodou neviem, kade tomu mluví, tak povedz mi, že aby ide pro obed. Kávi sa sme už tu, ale musíme už pro obed. Noro, počuješ ma? To slyšíš ma? Ja neslyším. Toto sú tie vysielačky. Koľko razy koľkokrát stačí, že jeden má vypnutú alebo má zlú inú frekvenciu a už tu vznikajú takéto chaosy. A nenazval by som to ani úplne chaos. Nastavujú takéto situácie. To je náš fastráčik s Horšom, náš prekladáci voz. Čierne zlatopada. Jedná sa o nový Fast Track 8330 Icon, alebo Icon, neviem jak to majú, jak je to brané originál v Anglicku. Ale tie vývozky sú tuto v Česku dosť využívané, pretože, hovorím, hen tam máme 3 traktory na odvoz a 2 kamiony. Tie traktory by ešte vedeli, ak tak je, že sami do pola, ale tie kamiony by to už mali horšie. Tak pekne mu tam nasypeme. Trochu bordelu tam mám, ale dá sa nič robiť. Trošku som to ešte šteloval, ale lepšie to už nebude. By som si aj toto zadné okno umyť, ale teraz dosť preprchalo, tak som sa s prepáčením vysral na to. Viacej toho zeleného. Už to celkom aj v tom kombajne búcha. Už sa mu moc nechce ísť do toho. Moc mu to nechutí. Už tom ručí jak medveď. Horšie je, keď zaručíme jak medveď, že chytíme medveďa. Pýtate sa, prečo tým motákom vymlácam, lebo inak ho neviem dostať dovnútra. Sa mi to začalo, lebo nechcel som to moc do toho búchať, aby som nevymlácal tú repku, ale sa mi to ostalo, nahrnulo sa mi to, ostalo mi to tak som radšej tu aj nevyzerá, že by diviakov mali. Čo sme robili predtým na druhom stredisku. Z každej parcely minimálne 10 diviakov vyšlo. Tu je to také, není ich tu moc. Senzorika meraní potom vyčistíme, keď skončíme. Merať to nepotrebujem, aj tak sa podľa toho držať nedá. Sa, prečo jazdím na ruku, keď mám laser pilota. Laser pilot mi nefunguje. Nejde mi ani v pšenici, ani v jačmeni, v ničom. Oj. Trochu tej zelenej hmoty a takto to vždycky drncne dole na onom, na bubne. No, tu je toho dosť zeleného. Hen tam to bolo pekné, ale tu je toho viac zeleného. A nechutí mu to.
premýšľam, to by mohlo byť z tohto vlogu aj všetko. Uvidím, možno ešte nejaký bude z tejto žatvy, nejaký vlog, ale nesľubujem. No nie je problém sa do toho donútiť, len s týmto kombajnom od začiatku žatvy boli nejaké problémy. Tak ani nebolo čas, ani som na to nepomyslel, pravdu poviem. A jak som vyrážal z domu, tak som si dokonca aj GoPročku nehal doma, ešte ak sme robili na Slovensku, že natočím až v Česku. Tento sme potom dorobili cez deň a hneď v noci sme sa išli presúvať, tak som ani doma nebol. Teraz jak trochu preprchalo, tak som bol aspoň doma, že zoberiem GoPročku, nejaké zábery aspoň porobím. Dobre ľudia, tak to je z tohto agrovlogu asi všetko. A vidíme sa pri ďalšom agrovlogu, ktorý bude možno zo žatvy, možno z kosenia slnečnice, možno bude z traktora, uvidíme. Tak zatiaľ majte sa, zanechajte kľudne nejaký koment. Aj kľudne nejaký like. A ak ešte neodoberáš môj kanál, tak mi tam hoď prosím ťa follow. Budem ti vďačný a budem rád. A môžeš očakávať množstvo ďalších takýchto videí z poľnohospodárstva. Dobre, to je z tohto agrovlogu všetko, tak maj sa, čau čau.